83 cm. Boli dve mačky. Jedna mačka kúkala do tej rury z jednej strany, druhá mačka kúkala do tej rury z druhej strany a sa nevideli prečo, za čemu, pa čemu, čom. Vie takto správnu odpoveď môžete vyhrať? Pani, vy čo ste so mnou tancovali jak dzila? Znáte odpoveď? Panice má na haku. Ďalej. Nemáme na haku. Na kvetkoch. Tu sa dievčatko hlasí, či co? Chce podľa ruky. Jak no tu, vedúci. Čakaj. Poďte tu hore. Postup, bratu, postup. Normálne sa mi zdá, že zná. Kde ideš? My ho prekvapíme, verím tému. No, on povedal, že on vie, ale... Tu ho máš, naj ti povie. Postup, takže... Ako? Jedna kúkala pondelok a druhá utorok. Výborne, ale nevyhrávaš, bo jedna pozerala stredu, druhá štvrtek. Nevádí, vyhráva. Nerozdávame CD-čkami, neglup. Dobre, daj mu CD-čko. Dal si mu CD-čko. Dobre, máte CD-čko? Hej, tak počítajte, že do týždňa dvoch vám za ňo príde faktúra, hej? Ale to kukíte, to nie je obyčajné gačovské CD-čko. Normálne má obal, je zabalené, má fotku, krásny plast. Stop.